ten prvý zápas už naznačoval, aký bude aj druhý, si myslím. Ale skôr som bol presvedčený, že to bude o nás, že keď dáme tie rýchle góly, ktoré sme dali, a potom si to trošku kontrolujeme, no paradoxne, podľa mňa sme úplne vypli druhý polčas a skoro nás to mrzelo, no chvála Bohu, že sme to zvládli a ideme do finále. Aďo, s najväčšou pravdepodobnosťou bude vo finále najväčšie slovenské derby. Teším sa na to veľmi, samozrejme bude to áno proti Trnave, to bude taká ešte väčšia motivácia si myslím pre nás, ale je to finále, tam nerozhoduje o tom, proti komu ideme hrať a musíme sa na to dobre nachystať a podať čo najlepší výkon, aby sme to zvládli a aby sme sa tešili po poslednom výzde práve my.